Chcete sa zamestnať ako kozmetička v hotelovom wellness? Získať kvalifikáciu na prácu ako terapist z domu alebo na výletnej lodi? Alebo by ste si chcela otvoriť a vlastniť salón alebo SPA? Ponúkať mobilný servis z domu alebo by vás viac bavilo pracovať ako poradca pleťovej a dekoratívnej kozmetiky? Váš sen vám pomôže splniť Beauty Academy, akreditovaná akadémia zapísaná v komore Ministerstva školstva, ktorá ponúka krátkodobé a dlhodobé intenzívne kurzy. Volám sa Livia Hoč-Lukáčová a som zakladateľka a odborný garant pre Beauty Academy. Sme tým profesionálov s veľkými skúsenosťami v odbore krásy. Ak vložíte úsilie do štúdia a praktického tréningu, vieme vám garantovať, že získate zručnosti a zvládnete naučené techniky ako najväčší odborník. Vo svete služieb a vzdelávania pôsobím už viac ako 20 rokov. V mojej dlhoročnej praxi v oblasti kozmetiky, kaderníckych a masážnych služieb som získala veľa skúseností. Dnes ma napĺňa, že sa môžem s vami podeliť o vedomosti, aby ste sa vyhli všetkým nástrahám v tejto oblasti. To vám ušetrí nielen peniaze, ale aj veľmi veľa času, ktoré by ste museli stráviť na testovaní pracovných praktík v našom priemysle. Školenia a kurzy Beauty Academy vás naučia, ako pripraviť pracovnú miestnosť, viesť konzultáciu s klientom, zvoliť vhodné ošetrenie a produkty, ponúkať nadštandardné ošetrenie, podporiť predaj a domácu starostlivosť. Každé jedno školenie vám pripravíme na mieru podľa vašej požiadavky. Akreditované kurzy či krátkodobé kurzy kozmetiky môžete tak absolvovať formou víkendových kurzov, individuálnych kurzov, tréningových programov na vašom pracovisku, diaľkových kurzov a online kurzov, ranných či večerných kurzov. Exkluzívne máme v ponuke našu vlastnú profesionálnu radu produktov na predĺženie myhalníc. Myhalnice novej generácie značky Beauty Bar. Premedikované myhalnice novej generácie, spojenie ľahkosti, flexibility, mäkkosti materiálu a komfortu. Vďaka novému výrobnému procesu premedikácie myhalnice minimalizujú alergické reakcie, dlhšie držia a nemenia svoj tvar. Medikálne produkty sú vhodné aj pre citlivé oči, spĺňajú normy Európskej únie a sú nositeľom certifikátu európskych štandardov. Po úspešnom ukončení kurzu získate certifikát, ktorý vám naplno otvorí bránu do sveta beauty. Radi vám odpovieme na všetky vaše otázky, preto neváhajte a zavolajte alebo nám napíšte a začnite si plniť váš sen. Verte v seba a pomôže vám to zmeniť váš život.